Dobre. Dúfam, že stihnem 90 slajdov. Ja neviem, ako to bude. Ja budem pozerať do seba. Stihnem. Dobre. Čakať. Tak dobrý deň. Budeme pokračovať v cykle prednášok v rámci predmetu Základy elektrotechnického inžinierstva. Teraz nastupuje druhý blok, a to blok elektrotechnika. Na dnešnej prednáške mal byť profesor Cimbala, a keďže je mimo Košíc, tak som bola požiadaná túto prednášku za ňoho odprednášať. No. Prečo to nejde? Tak začneme. Tak cieľ predmetu je spomínané, tak v podstate cieľom tohto predmetu, lepšie povedané bloku elektrotechnika, budú základné metódy riešenia jednosmerných odvodov. Ďalej, niekedy sme tento blok mali ako prvý. Áno, čiže my sme teraz začínali blokom, ktorý je v podstate na konci, že mali ste technickú dokumentáciu. Tam už v podstate ani nemusím spomínať, pretože vlastne tam ste sa dozvedeli o praktických zručnostiach pri kreslení elektrotechnických výkresov pomocou CAD, alebo aj pomocou nielen tohto programu, ale aj bez tohto programu, ako máte vyhotoviť tieto výkresy. Potom ten druhý blok, to je ten, kde získate základné metódy riešenia jednosmerných obvodov a niečo aj dá sa povedať, z databázy rôznych informácií o rôznych veličinách a iných problematík v elektrotechnike. No a tretí blok bude z oblasti BOZ, to znamená, kde získate vedomosti o bezpečnostných predpisoch, ktoré sa týkajú elektrických inštalácií. V súvislosti s tým budete aj vy vyhotovovať nejaké to zadanie elektroinštalácie. Ďalej sa tam oboznámite so zásadami ochrany pred zásahom elektrickým prúdom. Ďalej o požiarnej ochrane. Ďalšou problematikou budú predpisy pre bezpečnú prácu na elektrických zariadeniach a veľmi dôležitou kapitolou budú zásady poskytovania prvej pomoci pri úraze elektrickým prúdom. Takže to nejde takto. Tak to musíme ísť tak. No. Čo sa týka toho rozsahu, tak to už tieto veci viete, že prednáška trvá 2 hodiny, je 13-týždňový semester, cvičenia sú tiež 2-hodinové, no a to sú informácie staré. Z tohto predmetu získavate klasifikovaný zápočet, minimálny počet bodov, ktorý môžete získať, je 51, maximálny 100 bodov. Čo je dôležité, aby ste vlastne, tu máte vlastne hranice hodnotenia pre jednotlivé kategórie, to znamená, ideme od A, to je najvyšší stupeň, čiže je tam 90-100 a najnižší to Ečko, tak je to od 51 do 60. Medzi tým máte Dčko, Cčko a Bčko. Áno. Ako náhle máte iba 50 bodov, tak klasifikovaný zápočet nezískate. Podmienky zápočtu, tak je to povinná účasť na cvičeniach. Maximálne môžete mať 3 absencie ospravedlnené. Ďalej je to, musíte zabsolvovať písomku z elektrotechniky a test BOZ a musíte vypracovať nie 4 zadania, ale teraz to budú podľa nového, už ste boli určite informovaní, aj v Moodle to je opravené, aj v Majste ste sa to mohli akože dozvedieť, že budú len 3 zadania a na dokumentácii vám povedali, že to budú 2 zadania a to tretie zadanie bude v rámci toho bloku BOZ. Áno.
No, hodnotenie predmetu, tak čo sa týka teoretickej elektrotechniky, tak maximálne 40 bodov a bude to písomka, čiže nie test ako v pravom ponímaní, ale bude to normálna písomka v 9. respektíve 10. týždni, pretože vlastne začíname tou elektrotechnikou od 3. týždňa. Čiže keď si napočítate 6 týždňov, tak potom vlastne 6 týždňov budú prednášky, 6 týždňov budú cvičenia a po tomto bloku bude písomka. Tam maximálne môžete, ako som hovorila, získať 40 bodov od 0 do 40. Druhá časť, to je tá BOZ, tam tento test bude maximálne za 30 bodov a to budete robiť cez Moodle, to budete robiť, čiže sa vygeneruje vám, sa prihlásite, dáte heslo, ktoré vám bude povedané. Vygeneruje sa vám test, ktorý absolvujete, budete mať tam presne stanovený čas na vyhotovenie a hneď sa dozviete aj pokiaľ máte paragraf, neplatí, pretože my nevieme, za akých podmienok ste tento paragraf získali. To znamená, že každý robí túto skúšku. Musí získať tento klasifikovaný zápočet a bude absolvovať. No a zadanie, to bude tak elektroinštalácia. No, zoberte si to. Maximálne tam môžete získať 10 bodov. Od 0 po 10, áno. No a ten tretí blok, tak to ste už mali vysvetlené, tak to poviem toľko, že tá rešerš nebude za 10, ale bude za 15 bodov a kreslenie mechanickej súčiastky ostáva 5 bodov a vypadáva kreslenie elektrotechnickej schémy. Čiže o tom ste boli informovaní, ale pre istotu vám to ešte zopakujem. No, tie tu náplň prednášok a cvičení, tak to si môžete pozrieť v Moodle, nebudeme sa tým akože zapodievať a prejdeme na ďalšiu časť. A takisto je tam aj odporúčaná literatúra, čiže s tým problém nie je. Všetkým, čo sa týka tých elektrotechniky, tak je to zbierka od pána docenta Pavlíka, respektíve tam je zbierka od docentky Tomčíkovej. No a tí, ktorí máte ste paralelka A a paralelka B, tak my tam máme tiež svoju zbierku vypracovanú, takže tam ešte príde do pozornosti zbierka v rámci katedry, ktorá vyučuje paralelku A a paralelku B, tento predmet. No a potom tu máte ostatné literatúry, tak sa týkajú, to znamená Meravy a Staroňová, tak to sa týkajú toho BOZ. Balok, technická dokumentácia, tak to sa týka tej dokumentácie. Keby ste náhodou chceli, tak tieto literatúry by mali byť aj v našej univerzitnej knižnici. Ešte raz pripomínam heslo pre študentov do Moodle, to znamená prváci s veľkým P, pomlčka, bez medzery, ďalej tam bude skupina, paralelka s malým písmenom, to znamená buď A, buď B, buď C alebo D a číslo študijnej skupiny, to znamená buď prvá, 10. a podobne, áno. No a myslím, že to druhé je asi pre kombinovanú metódu, to znamená opäť je tu prváci, pomlčka, ale je tam EE, A, K, M, takže keď sa nemýlim. Keď to tu uvádza pán profesor, tak asi to bude platiť. V našom prípade, keby nie, tak sa potom treba popýtať. Tu je obsah, to znamená, o čom bude pojednávať tento blok v rámci jak prednášok, tak cvičení v jednotlivých, dá sa povedať, okruhoch. Takže to tiež môžeme prejsť. No a pôjdeme na samotnú problematiku. Tak vrátime sa späť. Máme názov elektrotechnika. Čiže čo máme chápať pod pojmom elektrotechnika? Tak keď použijeme termín elektrotechnika, tak máme na mysli určitú oblasť techniky,
ktorá využíva elektromagnetické javy. To znamená javy, ku ktorým dochádza pri interakcii elektromagnetického poľa a nejakej látky. Áno. Ďalej máme termín teoretická elektrotechnika. Tak to je už užší odbor v oblasti elektrotechniky, samozrejme máme na mysli vedný odbor, ktorý sa zaoberá skúmaním týchto javov. Hej, tam sme hovorili len o interakcii týchto javov a látky a tu už budeme skúmať tieto elektromagnetické javy. No a môžeme to rozdeliť, túto teoretickú techniku do dvoch podkapitol. To znamená, bude to samotná teória tohto elektromagnetického poľa a poďalšie teória obvodov. Pozastavíme sa pri teórii elektromagnetického poľa. Tak sme vraveli, že skúma elektromagnetické pole ako formu hmoty a elektromagnetické javy vo všeobecnosti. Samozrejme, tu sa stretávame s určitými fyzikálnymi veličinami, ktoré nám toto pole popisujú. Takže sú to veličiny diferenciálne a prichádzajú do úvahy. Takzvaná, ak budeme riešiť elektrické pole, tak to bude elektrická intenzita, ktorá sa označuje veľkým písmenom E. Ďalej je to elektrická indukcia, veľké písmeno D. Ak budeme sa zaoberať magnetickým polom, pretože vlastne tieto polia v sumáre tvoria to elektromagnetické pole, tak je to magnetická intenzita, veľké H, magnetická indukcia, veľké B a ešte máme problematiku prúdového poľa a tu hlavným takýmto zastancom tohto je prúdová hustota, ktorá sa označuje veľkým písmenom J. Ak teraz budeme to tým ďalším blokom, to znamená teóriou obvodov, sa zaoberať, tak táto časť sa skúma, môžeme povedať, tieto elektromagnetické javy v látkovom prostredí, ktoré sú tam špeciálne usporiadané. No a sú usporiadané tak, aby došlo prenosu k premene energie tohto elektromagnetického poľa. No a tu prichádzajú do úvahy integrálne veličiny a to je elektrické napätie, označujeme malým písmenom U a elektrický prúd, malé písmeno E vo všeobecnosti, áno. Lebo potom, keď to budeme vzťahovať na rôzne sústavy, tak potom tam už budeme špecifikovať, či ide o malé alebo veľké písmeno. No a takéto usporiadanie toho prostredia sa nazýva elektrický obvod. Základné veličiny, tak sme povedali, že tieto elektromagnetické javy prebiehajú v elektrickom obvode. No a ešte raz spomenieme, že pomocou prúdov a pomocou napätí, ktoré sú vlastne základnými veličinami. Tu je takáto vsúka do danej problematiky tak vložená a je to otázka atómu. Pričom si treba uvedomiť, že atóm má nejaké jadro a má nejaké valentné dráhy. Atóm to je to jadro, áno. V atóme jadro pozostáva z protónov a z neutrónov. Pričom protóny sú to ako kladne nabité častice, to sme mali ako to tie červené, a modré sú neutrálne častice, ktoré znamená, že sú to nenabité častice, áno. No, ďalej tu máme tzv. Termín protonové číslo, či atomové číslo, pardon, spravedlňujem sa, alebo rozmýšľam už dopredu, tak sa rovná počtu protónov. Čiže atomové číslo nám udáva počtu protónov v atóme. A respektíve povedané, keď chceme byť presnejší, tak povieme v jadre. No a samozrejme nám identifikuje ten daný prvok. Takže tieto veci si preskočíme. No a teraz ešte máme elektronové orbitály, to znamená tie obehové dráhy. Tak orbity, ktorých sa elektróny pohybujú okolo toho jadra atómu. Áno. Čiže
Tomu sa hovoria aj elektronové orbitály alebo valenčné elektróny vytvárajú vonkajší okruh elektrónov v atóme. Tu máme napríklad spomenutý prvok a to je meď. Vidíte, že má na valenčnej sfére 1. Ďalej je tu síra. Tak tam má koľko? Má 6. Je izolant. No a teraz ako rozlišujeme, tak co si povieme ďalej, to môžeme preskočiť. Poďme ďalej a pôjdeme ešte do rozdelenia, kedy je vodič izolant a kedy, to znamená, kedy je daný, hovoríme, že daný prvok, napríklad meď, alebo máme síru, kedy je izolant a kedy je vodič, tak si to rozoberieme, tak tu máme uvedené. Elektróny ľahko tečú medzi atómami, áno. Ak sú 1 až 3 valenčné elektróny na vonkajšom orbitále, tak hovoríme, že je to vodič. Ak je 5 až 8, tak hovoríme, že je to izolant. To je problematika, ktorá je vsunutá do tejto našej základnej problematiky a to je do problematiky elektrotechniky. No, tak z tých prvkov, tak predovšetkým vodičom môže byť striebro, meď, zlato. Napríklad viete, že v ich inštaláciách sa používajú vodiče s jadrom, niekedy to boli hliník, dnes sa používa ako jadro meď. No a zase ako izolant, tak automaticky vás napadne, že to môže byť sklo, sľuda, áno, kremeň. Takže to je na takéto troška priblíženie problematiky, atóm, z čoho pozostáva atóm. Áno. No a poďme už teraz na to ďalšie, ktoré už spadá do oblasti elektrotechniky. Viac menej toto bola skôr otázka fyziky, keby sme takto chceli povedať. Tam skôr sa budú fyzici tým zaoberať. Aj problematika elektrického náboja tiež spadá, ale zároveň spadá aj do oblasti elektrotechniky. Takže máme názov elektrický náboj. Už sme si povedali, že teória elektrických obvodov je súčasťou všeobecnej náuky o elektromagnetizme. Tak, tu máme elektrický náboj. Čo reprezentuje elektrický náboj? Elektrický náboj reprezentuje silové pôsobenie medzi časticou látky a elektromagnetickým poľom, podobne ako hmotnosť reprezentuje interakciu častíc gravitačným poľom. Áno, je teda vždy viazaný na časticu látky. Základné vlastnosti elektrického náboja boli stanovené na základe nejakých experimentálnych pozorovaní. Máme dva druhy nábojov, je to náboj kladný a náboj záporný. To znamená, ak je kladný, tak dávame plusko, ak je záporný, tak dávame znamienko mínus. Čo je dôležité si uvedomiť, že elektrický náboj nie je možné vytvoriť alebo zničiť, pretože platí tu zákon zachovania náboja. Keď berieme prírodu, tak môžeme povedať, že z hľadiska ako celok, z hľadiska elektriky, alebo môžeme povedať, že je to celok elektricky neutrálny. Áno. A celkové množstvo kladného a záporného náboja je rovnaké a tieto náboje sú tým pádom navzájom vykompenzované. Pretože keď je niečo neutrálne, tak musíme mať počet kladných a záporných rovnaké a oni sa navzájom vykompenzujú. Ale zase dôležité je treba si uvedomiť to, že ak sa stretnú dva náboje kladné, tak tie sa budú od seba odpudzovať a zase ak budeme mať alebo záporné, ale ak budeme mať kladný a záporný náboj, tak tie sa budú navzájom priťahovať. Ďalej môžeme povedať, že elektrický náboj je to tzv. Invariantná veličina. To znamená, že jeho veľkosti nezávisia od pohybu náboja vzhľadom na súradnicovú sústavu, ktorej sa náboj pozoruje. Neplatí to pre všetky fyzikálne veličiny. To znamená, že nie pre všetky fyzikálne platí táto invariancia, napríklad čas, dĺžka, hmotnosť. Pre
pretože závisia od pohybu pozorovaného objektu vzhľadom na pozorovateľa. Jednotkou elektrického náboja je 1 kulomb. No a nositeľom kladného kvanta je častica protón, záporného kvanta je elektrón. No, tu máme pár takýchto informácií o elektrickom náboji, tak to si môžete potom prečítať. Nebudeme sa pri tom nejak zdržiavať, keď sa pozriete na túto prednášku v Moodle, lebo táto prednáška bude takisto vám prístupná v Moodle, len dá sa povedať, v textovej podobe. Nebudete tam mať sprievodný hlasový doprovod. Ďalej, tok elektrického náboja, tak znázornený. Zoberte, že máte nejakú nádobu, v ktorej sa nachádza voda, alebo môžeme brať, že je to batéria. Pardon. Potom z tejto nádoby nadväzuje nejaká rúra, to si predstavte, že to je nejaký vodič, a potom máme tam nejaký ventil. Keď je ten ventil uzavretý, to znamená, že voda netečie, prúd netečie, áno, nie je tam tok prúdu. Ak tento ventil otvoríme, tak voda nám bude pretekať. Hej. Čiže keby sme mali ten vodič, tak vodičom bude prechádzať prúd. Tuto máme troška názornejšie, to znamená, že máme tu nejakú napájacú batériu, má pol kladný plus a mínus, potom je tam nejaký ten spínač, čiže ak je spínač vypnutý, tak prúd nám netečie, vidíme to na samotnej žiarovke, pretože tam nesvieti, ale ako náhle spínač zopneme, to znamená do inej polohy dáme, tak vtedy nám sa žiarovka rozsvieti, to znamená, že obvodom prechádza prúd. Tok prúdu. Existuje to určitá dohoda predpokladu, že prúd vyteká z kladnej strany batérie, čiže batériu máme na mysli túto časť, kde máme plus a mínus, áno, to je batéria, cez obvod a späť na západnú stranu. Čiže prúd nám tečie takto, áno, od plusu do mínusu. To je tzv. Konvenčný smer prúdu. A potom je druhé ponímanie, to znamená, čo sa skutočne deje, že je to, že elektróny vytekajú zo záporného pólu, to znamená, a idú ku kladnému, tok elektrónov, áno, a vracajú sa ku kladnej batérii. Smer, ktorým prúd preteká, nemá vplyv na, keďže smer, ktorým prúd preteká, nemá vplyv na to, čo prúd robí, teda nezáleží na tom, ktorá konvencia sa použije, tak používa sa konvenčný prúd aj elektrónový tok, ale všeobecne prírodovedné disciplíny používajú elektrónový tok a inžinierské disciplíny používajú konvenčný prúd. To znamená, že ak budeme mať cvičenia a budeme riešiť obvody, tak budeme používať tzv. Konvenčný prúd. To znamená, že budeme používať tento smer prúdu. Čiže keď zoberieme polaritu batérie, čiže šípka nám vyznačí sa takto, tak prúd potečie od plusu k mínusu. Áno, čiže budeme používať tento smer. Treba si to zapamätať, áno. No, tak čo nejdeme na to. Bože, tak. No, takže ešte raz tento. Ďalší termín, napätie. Čiže sila, respektíve môžeme použiť aj termín tlak, ktorá spôsobuje prúdenie prúdu, tak opäť sme pri tej nádobe, alebo môžeme povedať batérii, a opäť máme tú rúru, ktorá reprezentuje ako vodič a zase ventil. Áno. Tak, ak opäť je ventil zatvorený, tak tlačí na napätie, ale na nádobu, na rúru ventil. Ale ak je ventil otvorený, existuje tlak
Áno, tlak napätie tlačí na prietok a prúd tečie cez daný systém. Áno, čiže nám začne vytekať. Čiže v prvom prípade, ak je zatvorený, tak tento tlak je len na nádobu. Ale ako náhle ten ventil otvoríme, tak ten tlak tlačí na prietok, hej, a začne nám pretekať voda, áno, touto rúrou, respektíve vodičom začne pretekať prúd. Opäť toto máme tu s tou žiarovkou, hej, čiže ak zapneme, pripojíme batériu, tak nám začne prechádzať obvodom prúd. Ináč môžeme povedať, že takéto zapojenie je to najjednoduchšie zapojenie, ktoré existuje. A pre takéto zapojenie platí najzákladnejší zákon, ktorý vyjadruje vzťah medzi napätím a prúdom cez nejakú konštantu a hovorí sa mu, nazývam ho tzv. Ohmov zákon. My sa ešte k tomu dostaneme. To je akože pre ilustráciu. A ďalšia vec, v takomto obvode vieme zakresliť iba jednu jedinú slučku, ktorá sa zase bude viazať ďalšiemu zákonu, tzv. Druhému Kirchhoffovmu zákonu, ktorý si tiež na dnešnej prednáške spomenieme. No, to je na ilustráciu. No a ďalej odpor. Ak sa do ventilu dostane nejaká nečistota, to znamená, že vieme, že nám spôsobuje nejaký odpor, tak čo sa udeje? Tok prúdu sa zníži, áno? No, tak tu máme zase termín elektrický prúd, ktorý sme spomínali. Tak, elektrický prúd, ďalej môžeme potom už len používať termín prúd, je usmernený pohyb elektrických nábojov. Hej. Ak tieto náboje prechádzajú cez určitý prierez, potom je prúd definovaný ako elektrický náboj, ktorý prejde určitým prierezom za jednotku času. Čiže I je dané Q lomeno T. No, čiže nejaký náboj za jednotku času. Čo si treba zapamätať, a na to kladiem veľký dôraz, prúd budete označovať takouto šípkou a stále ju budete zakreslovať nad vetvu, ktorou tečie tento prúd. Áno, nijak ináč. Čiže ešte raz si treba zapamätať, že ak chceme obvode zaznamenať, že obvodom tečie prúd nejakého smeru, áno, tak budete používať takúto šípku, ktorú vždy budete zakreslovať nad vetvu daného obvodu. To znamená, keď nakreslíme schému daného obvodu, čo je grafické znázornenie elektrického obvodu, tak budete používať takúto šípku. Jednotkou elektrického prúdu je 1 ampér a je to jednotka, ktorá je jedna zo základných jednotiek sústavy SI. Lebo tam je 6, alebo myslím 7, 6 asi základných jednotiek SI. No a teraz, kedy to vlastne budeme hovoriť o prúde 1 ampéra. Čiže tečie prúd 1 ampéra vtedy, ak za čas 1 sekundy prejde náboj 1 kulom. Áno, daným prierezom. Hej, čiže ak daným prierezom prejde prúd 1 ampéra vtedy, ak to bude čas 1 sekundy a bude to náboj o veľkosti 1 kulomba. Áno. Nemusíte doslovne to povedať, ale skrátka, aby ste pochopili, hej, že kedy hovoríme o prúde 1 ampéra, lebo sa to viaže na čas, na náboj, hej, to vyjadrenie, a na prierez. Pretože prúd tečie nejakým vodičom a ten vodič má nejaký prierez. No, ďalej. Mechanizmus prenosu elektrického náboja, to znamená od prúdu, závisí od vlastností daného prostredia. Ak vo váku, tak ide o pohyb voľných nábojov v dôsledku silového pôsobenia elektrického a magnetického poľa. V plynovom prostredí je to elektrický prúd vytváraný pohybom elektrónov a ionizovaných atómov plynu a v kovoch prostredníctvom vodivostných elektrónov v elektrolitoch pohybom iónov. Čo si treba v podstate uvedomiť, že s pohybom náboja vždy súvisí existencia magnetického poľa.
No, teraz tu máme elektrický prúd. Z hľadiska fyzikálnych veličín vieme, že máme fyzikálne veličiny vektorové a máme skalárne. Tak elektrický prúd je skalárna veličina a v závislosti od znamienka náboja môže nadobúdať kladnú alebo zápornú hodnotu. Čiže máme tu, že v jednom prípade po A máme, že prúd nám tečie z bodu A do bodu B jedným smerom, alebo môže tieť s opačným smerom, z bodu B do bodu A. Ak tečie vodičom v rovnakej vzdialenosti, keď zoberieme, tak môžeme povedať, že a ten rovnaký prúd, tak môžeme povedať, že prúd Ix sa rovná minus Y, pretože tečie opačným smerom. Áno. Čo je dôležité si uvedomiť, že ak budete riešiť obvody a numerická hodnota prúdu, ktorá vám vyjde, bude mať opačné znamienko, pretože takto. Ak budeme riešiť obvody, tak samozrejme prvým krokom pri riešení obvodov je urobiť predpokladaný smer prúdov v jednotlivých vetvách daného obvodu. Áno, v danej schéme. No a ak riešením nám vyjde numerická hodnota s opačným znamienkom, to znamená, že my sme si v tom predpoklade urobili zlý návrh. Ale nič sa nedeje. Buď necháte v tej schéme rovnaký smer a potom poviete, že prúd má hodnotu mínus, napríklad 1-2 ampere, alebo urobíte zmenu smeru prúdu a potom vlastne numerická hodnota bude toho prúdu kladná. Hej? Čiže v podstate netreba sa zľaknúť pri riešení, keď vám prúd vyjde opačného znamienka, len treba si uvedomiť to, že ten predpoklad nemusí byť stále správny, pretože my nevieme dopredu 100% povedať, že áno, tento prúd bude tiež práve týmto smerom. Áno, tak to len čiste na ozrejmenie, že keď vám vyjde numerická hodnota prúdu záporná. No, orientácia šípky naznačuje kladný zmysel, preto to znamená, že prúd je väčší ako 0, čiže sa pohybujú kladné náboje. No a ďalej, čo tam máme povedané, že táto znamienková konvencia je daná opäť historicky sa a nemusí zodpovedať skutočnému to, čo som vysvetľovala. No, čiže to vlastne, ja som to povedala troška takým prístupnejším spôsobom, ako to máte tu uvedené. No, ďalej máme ďalší termín v rámci elektrotechnických a teoretické elektrotechniky a to je elektrický potenciál a napätie. Tak si to rozbalíme. Elektrický potenciál označujeme gréckym písmenom phi. V bode A je definovaný ako práca, ktorú vykoná elektrické pole pri premiestnení jednotkového náboja Q o hodnote 1 kulomba zo sťažného bodu do bodu A. Sťažný bod má potenciál, berieme potenciál nulový. Čiže aj napríklad povrch Zeme berieme, že potenciál Zeme má takisto nulový. Je potenciál nulový, áno. Potenciál v bode priestoru je teda rovný potenciálovej energii jednotkového náboja v elektrickom poli v tomto bode. Hej. Čiže môžeme povedať, že v danom bode máme elektrický potenciál. No, je elektrický potenciál. Elektrické napätie medzi bodmi A a B, čiže keď začneme hovoriť o elektrickom napätí, tak medzi bodmi A a B je definované ako práca, ktorú vykonajú vonkajšie sily proti účinkom elektrického poľa, pri premiestnení jednotkového náboja Q z bodu A do bodu B. Čiže potom z definície vyplýva, že napätie medzi bodmi A a B je rozdiel dvoch potenciálov, pretože v jednom bode máme potenciál A, potenciál phi A, v druhom bode máme potenciál phi B, pričom berieme, že potenciál v bode A je väčší ako potenciál v bode B. Áno. A vtedy bude to napätie kladné. Čiže môžeme povedať, že napätie je
sa rovná rozdielu dvoch potenciálov, áno, medzi dvoch bodoch. No. Ďalej. Čiže tam je opäť tá istá formulka, ktorú sme mali, neviem prečo je dvakrát. Jednotkou elektrického potenciálu, tak ako je volt. No a ďalej tam máte napísané, že napätie o hodnote 1 voltu medzi dvoma bodmi znamená, že pri prenose náboja 1 kulobu medzi týmito bodmi sa spotrebuje energia 1 džaulu. Áno. Čiže lebo vlastne sa vykonáva tu určitá práca, áno, no a tým pádom môžeme tu hovoriť a práca za nejakú časovú jednotku, tak je to vlastne, dostaneme nejaký ten, no dobre, ideme ďalej, to už som preskakujem, tak radšej nebudem ďalej hovoriť. Skrátka, sa tu vykoná nejaká práca, spotrebuje sa tu nejaká energia a táto energia má hodnotu 1 džaulu, pokiaľ sa bavíme o hodnote náboja 1 kulombu. A hovoríme o definícii napätia 1 voltu. No. Ďalej tu máme, že medzi dvoma bodmi vytvoríme elektrické napätie, to znamená, ako som spomínala, rozdiel tých potenciálov, separácia elektrického náboja rozdielnej polarity. Na to využívame rôzne mechanizmy, napríklad elektrochemické síly galvanických článkov, áno. Ďalej pohyb náboja v magnetickom poli, sú to akože elektrické generátory, ďalej sú to termoelektrické alebo piezoelektrické síly a podobne. No, troška sa pozastavíme pri tejto poznámke. Potenciál je definovaný len pre tzv. Nevírové polia, čo je napríklad prípad elektrostatického poľa, čiže náboje sú vzájomne v pokoji. Definícia napätia pomocou potenciálu v prípade časovo premenlivých elektromagnetických polí nie je preto možná a používajú sa tu iné spôsoby, napríklad pomocou integrálu, intenzity elektrického poľa alebo pomocou výkonu. Čiže čo by sme mohli povedať, že sme definovali napätie ako rozdiel dvoch potenciálov, tak prichádzajú do úvahy tzv. Nevírové polia. Áno, čiže treba si zapamätať, že táto definícia platí pre tzv. Nevírové polia. Hej. A bližšia špecifikácia je napríklad elektrostatické pole. Hej. To znamená, že ako hovorím elektrostatické, čiže tieto náboje sú v kľude, nie sú v pokoji, áno, nie sú v pohybe. Nemôže sa táto definícia použiť pre premenlivé elektromagnetické polia. Áno, takže tzv. Vírové polia. Áno. No, poďme ďalej. Tak ako sme hovorili, že z hľadiska fyzikálnych veličín prúd je skalárna veličina, takisto elektrické napätie je skalárna veličina, ktorej orientáciu nazývame zmysel napätia a prisudzujeme mu znamienko. Lebo v podstate, aby sme vedeli obvod riešiť, tak musíme si zadefinovať, akú polaritu má to napätie. Pri jednosmerných napájaniach je to jednoznačné, pri harmonických, neharmonických, tak berieme tú polaritu v danom okamžiku, ako riešime, áno, daný obvod. Takže používa sa tam šípka nasledovná, žiadna iná. Hej, čiže sme si povedali, ako vyzerá šípka prúdu a ako vyzerá šípka napätia. V prípade šípky napätia budeme uvažovať dve napätia. Bude to, keď budeme mať zdroje, napäťové zdroje, a potom budú to napätia, ktoré budú vznikať na pasívnych prvkoch v dôsledku prechodu prúdu. Áno, napätia. No tak, ako sme to mali pri prúde, tak aj tu môžeme mať, že napätie, to znamená medzi dvoma bodmi. Keď dáme šípku jedným smerom, respektíve opačným smerom z B do A, tak bude to mínus. Čiže niečo podobné, ako sme to mali pri prúde.
Ospravedlňujem sa, ale som troška ešte nachladená, takže otázka merania, praktická problematika, meranie napätia a prúdu. Tak, ak chceme merať napätie, to znamená, že merací prístroj pripájame stále k danému pasívnemu prvku. Čiže keď máme v obvode pasívny prvok a chceme na ňom z neho zosnímať napätie, tak parálne. Zoberte si, že tu máte nejaký pasívny prvok, medzi tými dvoma svorkami by ste mali, máme takto tu. Tak tu je pripojený tento merací prístroj na batériu, áno. To znamená, že chceme zmerať, akú hodnotu má táto batéria. Tak znamienko vstupná svorka na plusko, výstupná svorka na mínus. Keby sme tu mali namiesto toho, dajme to, chceli by sme na tento rezistor, tak vidíme, že plus, tak tu by bola vstupná svorka, tak tu by sme dali začiatok, toto plusko na meracom voltmetri, tu by sme dali minusku a tu by sme mali ten voltmeter. Čiže stále paralelne pripájame k danému prvku. Ak chceme zmerať prúd, to znamená, dávame do série s daným prvkom, to znamená, že vkladáme do toku. A zase, ak máme jednosmerné napájanie, tak vstupná svorka ide na plusko a výstupná svorka ide na mínus. Áno. No, to je praktické. Meranie odporu, tak takisto na meranie odporu používame meracie prístroje. Ak chceme zmerať napríklad rezistora, tam sme mali rezistor ako pasívny prvok, tak ho musíme vyňať z obvodu, čiže musíme odpojiť napájanie a zároveň ho vyňať z obvodu, aby neovplyvňovali veľkosť tohto prvku iné parazitné, dá sa povedať, nejaké. Skrátka, je potrebné tento prvok, nejaké parazity, to znamená vyňať z obvodu tento prvok a pripojiť ho. A samozrejme nastaviť merací prístroj tak, že musíte, výstupná svorka je vždy pri všetkých meraniach kom a vstupná svorka, tak vidíte to napríklad na tej, vkladá sa tam červený káblik a v tomto prípade by sme mohli merať tu napätie a tu máte značku ohm, to znamená, že budete merať týmto meracím prístrojom hodnotu tohto rezistora. No a samozrejme, treba to tým potočným potenciometrom nastaviť aj, že ideme merať ohmy. Lebo tu, keď sa pozriete na to, tak vidíte, že mohli by sme merať napätie striedavé a jednosmerné vo voltoch, v milivoltoch, potom meranie odporov, áno, meranie frekvencie, meranie prúdu v ampéroch, striedavé jednosmerné a meranie prúdu v miliamperoch. Áno. A ďalej tu ešte máte, môžete zmerať aj hodnotu kondenzátora vo faradoch. Čiže, no, stále hovorím, vstupná svorka je červený káblik a výstupná je stále kom, to je čierny. Pri všetkých meraniach. Ďalej, správanie obvodu je určené závislosťou medzi vstupnými elektrickými veličinami ako napätie a prúdy, to znamená, medzi aktívne prvky berieme napätie a prúdy a výstupnými elektrickými veličinami to sú napätia a prúdy, ktoré prechádzajú pasívnymi prvkami a napätia na pasívnych prvkoch. No a môžeme to popísať dvoma základnými zákonmi, ktoré platia univerzálne pre každý obvod. A tu opäť sa tu formu hovorí o Kirofovom zákone a poznáme prvý a druhý Kirofov zákon, ale takisto môžeme aj použiť, hovorím, ale len pre obvod. Toto Kirofové zákony používame už pre keď je obvod rozvetvený, áno. Ale pre úplne obvod, kde môžeme zakresliť viacero slučiek, ale pre úplne jednoduchý obvodu jedného slučky, kde sme mali s tou žiarovkou, tak tam môžeme použiť tzv. Ohmov zákon. No, ďalej.
tak budeme musieť to zobrať rýchlejšie, lebo nejak sme len ešte pri 47. tomto slajde a ich je tu nejakých 90. Tak ďalšie veličiny, tak ďalšou veličinou je výkon, tzv. Okamžitý výkon odoberaný daným prvkom a okamžitý výkon dodávaný daným prvkom. Áno. Ďalej. Práca. Ďalší termín. Tak. Práca je definovaná ako súčin náboja a napätia. Hej. Prenos náboja medzi dvoma bodmi A, B po nejakej dráhe môžeme chápať ako prúd, ktorý tečie. Čiže Q je definované I krát T, tak potom môžeme prácu v závislosti už nie od náboja napísať, ale v závislosti od prúdu, pretože prúd je vlastne čo? Je náboj, ktorý prejde za jednotku času, čiže potom dáme, že A rovná sa U krát I krát T. Čiže keď vyjadrujeme prácu pomocou náboja, tak to je Q krát U, ale keď to chceme vyjadriť pomocou prúdu, ktorý tečie medzi bodom A a B a medzi ktorými je napätie U, a tento prúd potečie týmto vodičom za čas T, tak potom je práca daná ako U krát I krát T. No, výkon elektrického prúdu. Tak, pardon. Pre výkon platí, že je to práca za nejaký čas, čiže keď si dosadíme za prácu by sme si dosadili, nemusíme tu robiť túto opravu, ale keď si dosadíme za Q prúd za jednotku čas, dosadíme, počkajte, I rovná sa Q lomeno T, ak si to dosadíme, tak potom dostaneme, že to bude A lomeno T a ak si dosadíme za prácu krát I krát T, tak časy sa nám vykrátia a dostaneme U krát I. Čiže nemusíme tu vynásobovať žiadnym Q, ale stačí nám dosadiť za prácu, ktorú sme mali v predchádzajúcom vzťahu, že je to U krát I krát T, časy sa nám vykrátia a dostaneme, že je to len súčin U krát I. Samozrejme, tento výkon platí pre jednosmernú sústavu. Jednotkou výkonu je 1 W. Tu je bližšie rozvedený, čo v sebe zahrňa ten 1 W, že to je volt krát ampere, respektíve je to joule za sekundu. Áno. No, ideme ďalej. Napájacie zdroje. Tak, zdroj napájania produkuje napätie na svojich výstupných svorkách a dodáva prúd cez záťaž. Batéria je jednosmerný zdroj napájania, ktorý premieňa chemickú energiu na energiu elektrickú. Hej, to je dôležité si zapamätať. No a teraz, aké sú to elektronické zdroje kvôli povšimnutiu? Tak, elektronické zdroje napájania bežne prevádzajú striedavé napätie, máme tu 230, na regulované jednosmerné napätie, to znamená jednosmerný prúd na úrovni vhodné pre elektrické súčiastky. A ďalej je to regulované napätie, takže ešte raz, elektronické zdroje, áno. Čiže nie elektrické, ale elektronické prevádzajú striedavé napätie na jednosmerné, ktoré je potrebné pre napájanie elektronických súčiastok. A regulované napätie je také, ktoré zostáva v podstate konštantné so zmenami výstupného napätia alebo zaťaženia. Regulované napätie, napríklad máte regulovaný transformátor. To znamená, že vy ho napájate na nejaké napätie, ale z výstupu môžete brať iba potrebné napätie, ktorým potrebujete napájať daný obvod. Hej? Čiže on je na vstupe konštantný, ale na výstupe už môžete mať to napätie z toho zdroja iné, hej, ktoré potrebujete napríklad mať nižšie. Keď nemáte napríklad napájací zdroj s takým napätím, môžete použiť regulovaný zdroj, keď riešite striedavý obvod, ale na výstupe už máte to menšie napätie, nižšie napätie. No.
Účinnosť napájacieho zdroja je pomer výstupného výkonu k vstupnému výkonu. Hej, stačí, keď si toto zapamätáte. No a samozrejme, lebo dochádza tu k určitým stratám vo vedení. Vrátime sa teraz k poliam, tak iba v rýchlosti, aby sme to stíhali. Intenzita elektrického poľa alebo elektrická intenzita je fyzikálna veličina vyjadrujúca veľkosť a smer elektrického poľa. Hej. Čiže je to vektorová veličina, pretože má takisto aj smer. Nemá len veľkosť a má aj smer. Označuje sa veľkým písmenom E. Základná jednotka je volt na meter. Ďalšia jednotka môže byť newton na coulomb. Hej. A výpočet E je cez prácu, to znamená cez silu, čiže kde F je elektrická sila a Q je elektrický náboj. Áno. No, to ďalšie, ktoré tu máte, ďalší vzťah, tak to je tretia Maxwellová rovnica, to len ako v podstate je to nabla krát vektorový súčen elektrická energia, ktorá sa rovná minus parciálne magnetická indukcia parciálne podľa času. Čiže myslím, že tieto veci vám nehovoria nič, hej, to je vo fyzike, to môžete skôr brať, kde sa riešia polia. Takže pre vás stačí vedieť, že intenzita elektrického poľa je vektorová veličina fyzikálna, má veľkosť a smer, no a je definovaná ako elektrická sila pôsobiaca na teleso kladným jednotkovým nábojom Q, označujú sa písmenom E a jednotkov je základnou, ktorá sa používa, je volt na meter. Ďalej, elektrická indukcia je takisto vektorová fyzikálna veličina, ktorá charakterizuje elektrické pole bez započítania vplyvu elektrických nábojov viazaných v prostredí v dielektriku, ale iba na základe vonkajších zdrojov poľa, teda voľných elektrických nábojov. No a označuje sa veľkým písmenom D, jednotkou je coulomb na meter štvorcový. Vypočítať elektrickú indukciu môžete pomocou vzťahu. Nie je to L, je to epsilon, grécke písmeno, krát intenzita elektrického poľa. Epsilon je permitivita, ktorá charakterizuje dielektriku. Áno. No. Čiže prostredie, môžeme povedať všeobecne prostredie. Čiže v elektrickom poli prostredie je charakterizované veličinou tzv. Permitivitou, ktoré je to veľké písmeno epsilon. No a zase tu môžeme mať prvú Maxwellovú rovnicu, že nabla krát skalárny súčin, indukcia rovná sa ρ. Čiže merná hustota. No ďalej, magnetická indukcia, veľké písmeno, to už sme v magnetickom poli, lebo tam, keď sme brali tie veličiny, tak už sme v magnetickom poli. Alebo hustota magnetického toku, označuje sa veľkým písmenom B. No a charakterizuje silové účinky magnetického poľa na pohybujúci sa náboj alebo na vodič s prúdom v magnetickom poli. Čiže ešte raz označenie veľké B, jednotkov je Tesla. Tu máme vzťah pre výpočet sily magnetického poľa, čiže to je B, magnetická indukcia, krát dĺžka vodiča, ktorým tečie prúd I, a to je sinus alfa. To by mal byť alfa, uhol, ktorý zviera vodič vektorovou indukciou. Áno. Čiže s vektorom magnetické indukcie. Pretože hovoríme, že je to vektorová, hej, ktorá má takisto jak smer, tak aj veľkosť. Čiže ešte raz. Sila, ktorá pôsobí na vodič, ktorým prechádza prúd, áno, o dĺžky L, no a uhol alfa, ktorý zviera vodič s vektorom tejto magnetickej indukcie. No a zase tu máme vyjadrenie magnetickej indukcie v druhom Maxwellovej rovnici, že je to nabla krát skalárny súčin magnetickej indukcie sa rovná 0. Čiže to len ako na vyjadrenie. Ďalej ideme. Posunúť sa, ideme ďalej. Ďalej máme intenzitu magnetického poľa.
Je to opäť vektorová veličina, ktorá popisuje mieru silových účinkov magnetického poľa. Na rozdiel od magnetickej indukcie nezahrňa vplyv viazaných demagnetizačných prúdov prostredia, ale iba vonkajších zdrojov poľa, teda voľných elektrických prúdov. Odporúčané, čiže označenie je veľké H a jednotkov je ampér na meter. Áno. Z hľadiska Maxwellových rovníc je to štvrtá Maxwellová rovnica, kde nabla krát vektorový súčin intenzita magnetického poľa rovná sa je plus parciálne elektrická indukcia parciálne podľa času. No. Prúdová hustota, to bola tá posledná, áno, veličina. Čiže opäť je to vektorová veličina. Plošná hustota elektrického prúdu je, alebo iné názvy môže byť hustota elektrického prúdu, prúdová hustota, hustota prúdu. Hej. Najčastejšie sa používa prúdová hustota. Je vektorová veličina, ktorej veľkosť je určená podielom prúdu a obsahu plochy kolmej na smer makroskopického pohybu náboja, ktorou prechádza. Čiže udáva nám množstvo náboja, ktorý prejde jednotkovým prierezom kolmy na smer prúdu za jednotku času. Čiže tu máme, čiže je to I lomeno S, to je prierez. Áno, to je veľkosť prúdovej hustoty, je prúd, ktorý tečie daným vodičom a S je to plocha, obsah plochy kolmej na smer prúdu. No, tak to je krátke zhrnutie, takže to môžeme ísť ďalej. To je takéto niektoré skratke. No a ideme na teóriu obvodov. Tam sme si vraveli, že keď budeme hovoriť o teórii obvodov, tak máme na mysli skúmanie elektromagnetických javov v látkovom prostredí, ktoré sú špeciálne usporiadané do tzv. Elektrického obvodu. No a používajú sa tu integrálne veličiny napätia a prúdu. No a teraz niekoľko, tak späť sa vrátim. Späť. Tak, elektrické obvody, tak, základné pojmy, klasifikácia elektrických obvodov a schematického obvodu je tvorená uzlom, úsekom a slučkou. Hej, z hľadiska topológie, tak nehovoríme úseky, ale skôr používame termín vetvy. No. Kirchhoffove zákony, tak poznáme prvý a druhý Kirchhoffov zákon. Prvý Kirchhoffov zákon sa viaže k prúdom, vyjadruje prúdy a viaže sa k uzlom. Druhý Kirchhoffov zákon vyjadruje napätia, a to napätia zdrojov a napätia úbytkov napätí na pasívnych prvkoch, ktoré vznikajú od prechodu prúdu a viažu sa na slúčky. Prvky elektrického obvodu tak môžu byť ideálne prvky. Takto, v reálnom obvode sú reálne prvky. My budeme riešiť ideálne obvody, tak budeme mať ideálne prvky a to bude zdroj napätia ako aktívny prvok, zdroj prúdu ako aktívny prvok, rezistor, kapacitor a induktor ako pasívne prvky. No a tieto prvky môžu byť pozapájané sériovo alebo paralelne v dvojpóloch. Áno. To znamená, že majú vstup a výstup tieto prvky. Tak, základné pojmy. Budeme sa tu zaoberať vzťahmi medzi napätiami a prúdmi. No a tieto vzťahy sa budú vyšetrovať v zariadeniach na výrobu, rozvod a spotrebu elektrickej energie, ktoré nazývame elektrický obvod alebo elektrická sieť. Samozrejme, zariadenia na výrobu elektrickej energie sa nazývajú zdroje, to znamená, že to budú tie aktívne prvky. Zariadenia na rozvod, to znamená prenos tejto, budú vedenie a zariadenia na spotrebu elektrické budú spotrebiče. Tak vo všeobecnosti, akože povedané.
Hej, čiže u nás tie spotrebiče budú jednotlivé prvky. Takže tuto máme tak schematicky naznačené. Tak, máme tu nejakú zdroj, nejakú batériu, teraz tu máme vodiče, to je to naše vedenie a spotrebič, to je tá žiarovka. Schematicky, tak tu máme na svorky máme pripojený nejaký zdroj. V podstate teraz tu máme to vedenie, hej, môže tu byť rôzne pozapájanie tých pasívnych prvkov. No, tak to by som tak akože prenos, to vedenie, to znamená prenos by to bol nejaký a na konci máme nejaké spotreby. Čo by sme mohli chápať, dajme tomu, že máme zdroj nejakého napätia, máme, kde je elektráreň, teraz to vzdušné vedenie, áno, kde dochádza k prenosu a na konci máme nejaký spotrebič, ktorý vlastne odoberá, no, tú energiu. No, takže to napätie. Takže zdroj elektrickej energie mení inú formu energie na elektrickú energiu. Vedenie, ako som povedala, umožňuje prenos. No a spotrebič mení zase elektrickú energiu na iné formy energie. Poznáme zdroje, ktoré budeme využívať aj pri riešení obvodov. Budú to zdroje napäťové a budú to zdroje prúdové. Samozrejme, budeme ďalej potom rozlišovať zdroje reálne, zdroje ideálne. No. Ďalej môžeme rozdeliť obvody na elektrické obvody so sústredenými parametrami. A v týchto obvodoch sú napätia a prúdy len funkciou času. Hej, to vám stačí takto zadefinovať. A potom sú to obvody s rozloženými parametrami, kde v podstate uvažujeme ešte nie len závislosť na čase, ale ešte aj na rýchlosti šírenia sa signálu a na priestorové časovú závislosť napätia. To znamená, že to bude v závislosti od nejakých súradníc YZ a od času. Jak u napätia, tak aj u prúdu. My sa týmito rozloženými parametrami nebudeme zaoberať, my sa budeme zaoberať len so sústredenými obvodmi, so sústredenými parametrami. No, ďalej z hľadiska správania sa obvodu, tak poznáme obvody lineárne. To znamená, že závislosť medzi vstupnými a výstupnými elektrickými veličinami je lineárna, potom sú nelineárne, keď závislosť medzi vstupnými a výstupnými veličinami je nelineárna. Obvod obsahuje aspoň jeden nelineárny prvok, kdež v prvom prípade, keď sú lineárne, tak sú tam len lineárne prvky. Čiže v nelineárnom obvode môžu byť aj lineárne, ale musí byť aspoň jeden nelineárny a vtedy obvod nazveme nelineárny. Podľa charakteru aktívnych prvkov tak rozlišujeme. No, čo tu dostaneme? A nie takto, takže ideme späť. Aktívnych prvkov rozlišujeme s jednosmernými zdrojmi, so striedavými zdrojmi, s neharmonickými zdrojmi a s impulzom na vstupe. My sa v tomto semestri budeme zaoberať len jednosmernými zdrojmi. Tie ďalšie zdroje, tak s tými sa budú zaoberať v letnom semestri už iba študenti v odbore elektrotechnika. Čiže iné odbory už nie. No. Podľa stavu obvodu, takto budú stále obvody v ustálenom stave a neustálenom stave, tzv. Prechodové deje. Opäť sa budeme zaoberať len v ustálenom stave, kdežto tí v odbore elektrotechnika sa budú zaoberať v letnom semestri aj stavom neustálym, tak budú riešiť tzv. Prechodové deje. No, ďalej. Reálny elektrický obvod, to znamená pre potreby skúmania týchto automatických javov v reálnom elektrickom obvode, tieto nahrádzame idealizovanými modelmi. To znamená, že neuvažujeme tam straty. No a
Takisto, ako sme tam hovorili, tak ideálne prvky reprezentujú výrobu elektrickej energie, premenou iných druhov energie na elektrickú energiu, akumuláciu elektrickej energie a využitie elektrickej energie na premenu elektrickej energie na energie magnetického poľa a na iné druhy energie. Grafické znázornenie elektrického obvodu, ktorý budeme používať, tak je to schéma zapojenia, ktorej sa budú nachádzať značky, a to značky pre... No, teraz aby som to neprešvihla. Zdroje, napríklad napäťový zdroj. Ďalej, prúd, tu je zlá šípka, sme si povedali, že to bude šípka nad vetvu. Toto je označenie spojnica medzi daným prvkom, napríklad v tomto prípade aktívnym a nejakým pasívnym. Je tzv. Vetva, áno. V grafickom znázornení, v praktickom je to nejaký vodič. A toto je napríklad pasívny prvok, značka pre rezistor, áno. No a kde je spojnica troch vetiev, tak sa to nazýva uzol. Čiže šípka napätia má byť otvorená, čiže tiež je to zlá šípka, pretože to má byť šípka otvorená. A zase označenie prúdu, tak je to šípka nad vetvou a je to šípka prázdna. Takže tiež to nekorešponduje s normou. No. Ďalej máme uzol. A spomínala som, je to spojnica minimálne troch vetiev, vtedy hovoríme o elektrickom uzle, potom môže byť uzol 4. rádu a nevodivé križové spojenie. My budeme používať buď 3, alebo môžu byť aj 4, áno, 4. rádu, ale najčastejšie to bude na 99% uzol 3. rádu. Môžete mať uzol aj vyznačený s 2 vetvami, ale to už nie je skutočný elektrický úzol, je to fiktívny úzol, ktorý sa napríklad niekedy využíva aj pri istej metóde. No, ale takto vás nebudem zbytočne zavádzať. No, ideme ďalej. Čo tu máme? Ak sa v úseku medzi 2 uzlami nachádza len vodič, tak tento úsek môžeme považovať za jeden uzol. Tak je tu obrázok, ako to vlastne vyzerá. Čiže treba si uvedomiť, že keď budete mať napríklad obvod, áno, tú schému a budete mať medzi 2 uzlami, budete mať len spojnicu, to znamená tú vetvu, kde nebude sa nachádzať žiaden ani aktívny, ani pasívny prvok, tak vtedy, keďže hovoríme o ideálnych obvodoch, vodič má tu nulový odpor, takže vlastne napätie je tu nulové a vtedy pohovoríme, že tieto 2 uzly majú rovnaký potenciál a môžeme ich zlúčiť do jedného uzla. Tým pádom sa nám uľahčuje aj riešenie a vtedy hovoríme aj o takomto spojení medzi 2 uzlami, že je to spojenie nakrátko. No a pri spojení nakrátko, ako som vravela, neexistuje napätie, áno. Pretože napätie PA je pri ideálnych stavoch berieme len, ak je to napätie na nejakom prvku. Toto je časť nejakej schémy zapojenia, áno, kde sa nachádzajú pasívne prvky, tu sa napríklad nachádza aktívny prvok. Slúčka, to je ďalší termín, ktorý vlastne budeme využívať pri riešení obvodov. To znamená, že slúčku budeme vlastne využívať pri druhom Kirchhoffovom zákone. Je to tzv. Uzavretá dráha v elektrickej schéme, kde vychádzame z jedného bodu alebo z jedného uzla a spätne sa vraciame do toho istého uzla po priamej ceste. Áno, to znamená, že napríklad urobím si slúčku tu, čiže vyjdem z daného uzla, pôjdem po danej vetve, áno, ďalej pokračujem a vrátim sa späť do toho uzla. Áno. Toto je jednoduchá slúčka, ale táto zelená už je zložitá slúčka. Áno. Čiže my, keď budeme riešiť Kirchhoffove zákony, tak našim cieľom bude samozrejme vytvárať predovšetkým jednoduché slúčky, ale ak sa nám budú tam stretávať prúdové a napäťové zdroje, tak sa nevyhneme kombinácii jednoduchých a zložených slúčiek. Hej? Čiže to len akože na margo toho, že
Nie len budeme tvoriť jednoduché slučky, ale aj zložené slučky. Ale čo si treba zapamätať raz a navždy, že slučka je to uzavretá cesta, kde vychádzame z jedného bodu a po priamej ceste sa musíme vrátiť do toho istého bodu. A každým úsekom môžeme prejsť iba raz. Áno. No. Takže vlastne je to tu povedané to, čo som tu ja pred chvíľočkou rozprávala. Áno. No. Ďalej, čo tam máme? Pardon. Tak, ešte prvky. Tak už sme spomínali, že máme prvky aktívne, máme prvky pasívne. Tak máme dvojpol, trojpol, tak my budeme pracovať s dvojpolmi, čiže takto vyzerá trojpol, áno, keďže má máme vstup do tohto prvku z dvoch strán, tu máme z troch strán vstup do tohto. Kdežto máme vstup iba z jednej strany a z druhej strany máme výstup, áno. Čiže my budeme pracovať len, treba si zapamätať, s dvojpolmi, vstup a výstup. Ďalej, prvky aktívne, tak to sú takéto prvky, ako tu máme mali sme tie zdroje, to znamená, že trvalo môžu dodávať výkon, energiu. Pasívne prvky neschopné dodávať výkon, energiu, čiže spotrebovávajú, áno. No, ale tu si treba uvedomiť jednu vec pri tom, že čiže ak je okamžitý výkon väčší ako 0, je kladný, prvok energiu spotrebúva, čiže správa sa ako spotrebič. Ale ak prvok energiu dodáva, vtedy má výkon záporný a správa sa ako zdroj. Ono sa to napríklad môže stať zoberieme si prvok kondenzátor, ktorý sa nabije na nejaké napätie. Veľmi krásne sa to dá ilustrovať na obvodoch pri prechodových dejoch, kedy sa prechodové deje, to vlastne sú deje, kedy sa môže časť obvodu odpojiť, alebo iba nejaká vetva odpojiť, alebo celá časť obvodu, alebo sa môže niečo pripojiť navyše, čiže zmení sa úplná štruktúra tohto obvodu. A môže sa pri tomto stave, to znamená pri tej zmene, stať to, že pri základnom obvode kondenzátor sa nabil na nejaké napätie, potom sa táto vetva s tým kondenzátorom odpojí a už nie je súčasťou tejto novej štruktúry, ale je tam uzavretý obvod, kde sa nachádza ten kondenzátor, je na ňom nejaké napätie, čiže je tam zdroj, je zdrojom napätia, ale sa postupne tento kondenzátor začne vybíjať, áno, a nakoniec to napätie tam bude nulové. Čiže je to len krátkodobý zdroj, áno. Nie, kdežto tie aktívne prvky sú dlhodobé zdroje a môžu nám dodávať výkon. No, takže tu máte okamžitý výkon, v podstate všeobecne je úkrát áno, keď zoberieme okamžitý výkon. No ale v jednosmernej sústave to budeme mať ako iba súčin jednosmerného napätia a jednosmerného prúdu. Tu máte, keď je napätie opačného smeru. No. Výkonová bilancia, tak platí tu nejaká telegramová veta, že v elektrickom obvode je súčet okamžitých výkonov na všetkých prvkoch obvodu nulový. Tak toto nejak nebudeme riešiť pri riešeniach, ale ideme ďalej. Tu máte znázornené značky pre ideálne, pre aktívne prvky, to znamená pre zdroje. To je značka, ktorú budete používať pre napätie a to je značka, ktorú budete používať pre prúd zdroja. Áno, čiže nie tieto, ktoré máte tu, ale to sú tie podľa poslednej normy. Čiže značka napätia a značka prúdu. Vidíte, že šípka napäťová je vlastne otvorená a keby sme to mali ako okamžité, tak stále berieme tam, kde začína šípka je plusko, kde končí šípka je mínusko a zase tu máme smer prúdu, čiže ako vám tečie prúd v obvode. No a ešte tu máme pasívne prvky, tak
ideálny rezistor, značka pre ideálny rezistor, ideálna značka pre kapacitor, to znamená kondenzátor a pre cievku, induktor. No a tu máme reálnu napríklad cievku, čiže takto vyzerajú ideálne prvky. Ale keď sme zobrali reálnu cievku, tak tam prichádza do úvahy aj nejaká tá ohmická zložka, čiže nejaký ten nejaká hodnota toho rezistora plus nejaká parazitná kapacita. Áno. Čiže to by bola náhrada reálnej cievky. Čiže nie je to len samotná indukčnosť, ale je to aj nejaká tá kapacita a nejaký aj ten odpor. Vedenie, tak modelujeme vodnými spojením, pričom parametre vedia porovnať s parametrami prvkov ostatných častí. Obodu môžeme rozdeliť na ideálne a nemožno zanedbať. Čiže keď berieme ideálne, tak straty zanedbávame, keď neberieme ideálne, tak straty musíme uvažovať. Čiže my budeme riešiť bezstratové vedenia. Elektrický odpor v krátkosti, lebo máme už málo času, takže v podstate si povieme len toľko, že je to nejaký koeficient úmernosti vo vzťahu medzi napätím a prúdom. Áno, jednotkou je 1 ohm, no a závisí od použitého materiálu, od plochy a od dĺžky. Áno. Čiže merný odpor je ρ, dĺžka a S. V podstate, keď zoberieme, tak tu máme ďalej napísané, že čo je to ρ, hej? Čiže je to merný odpor, alebo sa mu hovoríme rezistivita. Niekedy sa používa termín merný odpor. No a ako hovorím, jednotka je 1 ohm. Ideálny rezistor, tak ďalej, pardon, značka, ktorá sa používa pre elektrický odpor, je nasledovná, tieto nie. Áno, používame na označenie rezistora túto značku hornú. No a tu máte v podstate vyznačené, napísané, že UR, toto som ja spomínala, že je to pri Kirchhoffovom zákone uvažujeme napätia zdrojov a napätia ako úbytkov na danom pasívnom prvku, takže tu máte rezistor, prechádzaním prúd, zase zlá šípka, áno, aj pri napätí, a v dôsledku v smere prúdu vzniká na ňom napätie. To znamená, že potom napätie na rezistore bude jeho hodnota krát prúd, ktorý prechádza rezistorom. No a prevrátená hodnota rezistora je tzv. Vodivosť. Elektrická vodivosť, ktorá sa určuje v Siemensoch. Čiže je to ohm na minus prvú. Áno, čiže hodnota rezistora je v ohmoch a jednotka je ohm a jednotka vodivosti je Siemens. Ohm na minus prvú. Čiže prevrátená hodnota rezistora je vodivosť. No, ideme ďalej. Oj, Bože. Tu máme nič, ideme ďalej. Tak, kapacita. Takže rozbalme si to, všetko tu máme. Dúfam, že tak. Viacej tu nevidí nič, asi nie. No, snáď nie. Tak. Predstavme si nejakú kovovú elektródu, ktorá má plusový náboj, má nejaký potenciál Φ, áno. Potom, ak zvýšime tento náboj o nejaký delta, tak budeme mať nejaký delta Φ potenciál. No a ten potenciál delta V bude daný ako 1/C krát delta Q. To C je kapacita, ktorá je závislá od geometrických rozmerov elektródy a od vlastnosti okolitého prostredia. Áno. Uvažujeme druhú elektródu, ktorá má konštantný potenciál Φ0.
Napríklad tam máte akože je uzemnená, hej, čiže keď Zem sme vraveli, že má potenciál nulový, keď priblížime tejto prvej elektróde, no tak potom vlastne vplyvom elektrostatických síl sa naindukuje náboj s opačnou polaritou, hej, čiže tam bude náplodný náboj. No a nám vznikne tu rozdiel potenciálov, čiže máme tu nejaké to napätie, ktoré bude dané ako 1/C krát Q. Áno. No a týmto sme vytvorili tzv. Kondenzátor, kapacitor. A tento kapacitor bude mať kapacitu 1 farada, ak pri rozdiele potenciálu 1 V je na ňom nahromadený náboj 1 kulombu. Áno. Lebo hodnota kondenzátorov sa vyjadruje vo faradoch. Čiže kapacita kondenzátora sa vyjadruje v jednotke farad. 1 farad. No, IT je dQ podľa dt, no a potom je to v diferenciálnom tvare, že to je C krát DU podľa dt. Ale vy tieto vlastne vzťahy nebudete používať, lebo vy nebudete riešiť obvody s prítomným kondenzátorom a s prístojnou indukčnosťou, cievkou vlastne. Takto. No, ideme ďalej. Ďalej tu máme kondenzátor, tak v podstate len je napísané, že je kapacita priamo úmerná ploche elektród, nepriamo úmerná vzdialenosti a priamo úmerná permittivite dielektrika. To bolo to, keď sme hovorili o tom prostredí. Áno, a v tomto prostredí medzi kondenzátormi, kondenzátor sa nazýva tzv. Dielektrikum a je charakterizované tou konštantou, permittivitou epsilon, áno, ktorú som vám spomínala. No a čo sa týka hodnôt kondenzátorov, tak máme v rozsahu od pikofaradov do milifaradov, to znamená 10⁻3. Tu máte, ako vyzerá elektrolytický kondenzátor, áno, alebo máte keramický kondenzátor. No ešte tu máme jeden prvok, ktorý nám ostal, je to indukčnosť. Tak, čo sa týka indukčnosti, no, tak, prvýkrát vlastne tam bol pozorované napätie na ideálnom induktore Faradayom. Ak do magnetického poľa vložíme nejaký závit, z tenkého vodiča, ktorým bude prechádzať prúd a samozrejme vtedy, ak ho napojíme na nejaký zdroj napätia, no a jeho veľkosť je rovná časovej zmene magnetického toku, lebo tečie magnetický tok v magnetickom obvode, tak potom to napätie sa bude rovnať, ktoré tam by sme získali medzi týmito koncovými bodmi tohoto závitu, že je to zmena dφ, lebo φ je magnetický tok za jednotku času, pričom na základe magnetický tok je aj priamo úmerný indukčnosti a prúdu. No a to L nazývame tzv. Vlastnú indukčnosť, že to je tiež nejaký koeficient úmernosti. No a koeficient úmernosti je daný geometrickým usporiadaním závitu a vlastnosťami okolitého prostredia. To prostredie je charakterizované takisto nejakou veličinou, konštantnou veličinou permeabilitou, ktorá označuje sa to gréckym písmenom μ. No a takéto usporiadanie, keď sme tu napríklad urobili, tak induktor má indukčnosť a ešte jednotkou indukčnosti je 1 Henry a induktor má indukčnosť 1 Henry, ak pri prúde 1 ampéra je celkový viazaný magnetický tok 1 Webera. Čiže jednotkou indukčnosti 1 Henry a jednotkou toku je Weber. Opäť tu s týmito veličinami my nebudeme pracovať, akože áno, pracovali by sme vtedy, keby sme riešili robili by sme riešenia magnetických polí.
No, to v podstate treba si uvedomiť, že v literatúre sa uvádza to napätie, tam, čo sme mali to U defi podľa DT so záporným znamienkom, pretože vieme, že ak znamienko napätia závisí od jeho zvolenej orientácie. Znamienko mínus v indukčnom zákone je vyjadrený tzv. Lencovým zákonom, podľa ktorého indukované napätie je orientované tak, aby prúd, ktorý toto napätie v zavite vyvolal, pôsobil proti zmene, ktorá ho vyvolala. Hej, čiže preto je tamto znamienko mínus, lebo vlastne ho vyvolal prúd, ktorý to indukované napätie a ono pôsobí to napätie proti zmene prúdu, ktorý ho vyvolal. No a preto tu máme budiaci potom prúd, má opačný smer ako prúd, ktorý tečie od zdroja. Ako ten prúd budiaci. Áno. Čiže prúd I je opačný ako prúd indukovaný, ktorý indukuje. Spôsobuje to napätie naindukované. No a tu máte cievka, v podstate môžeme povedať, že indukčnosť cievky, to je parameter, ktorý charakterizuje tú cievku, indukčnosť je priamo úmerná kvadrátu počtu závitov. Áno, a prierezu jadra a tej permeabilite, ktorú som vravela, no tu je to vyznatá permeabilita, tu je to vlastne to grécke písmeno mi, áno. Späť. Čiže áno, to je to prostredie, hej, magnetického pola, áno, to mi. No a cievky sú rádové od 10 na minus 6 Henry až po niekoľko desiatok Henry. Čo si treba uvedomiť, že ak chceme dosiahnuť vysoké hodnoty indukčnosti, tak sú tu určité problémy a veľké množstvo závitov navinutých na jadre s veľkým prierezom znamená dlhý vodič a teda nezadbateľný ohmický odpor. No a ďalšia vec, že ak máme materiály, ktoré majú s vysokou permeabilitou, tak sú tzv. Mäkké materiály, lebo existuje permeabilita vákua, ktorá je konštantná, ale potom každý materiál má svoju permeabilitu. Takisto aj v tých elektrických poliach, keď som spomínala tú permitivitu, tak máme permitivitu vákua, epsilon 0, ale potom sú ďalšie permitivity ďalších prostredí. Áno. Čiže jedna konštantná je permitivita, alebo respektíve permeabilita vo váku a potom tie ďalšie nasledové prostredia, tak už majú tie hodnoty iné. Takže tu, ak by sme mali tú hodnotu materiálu s vysokou permeabilitou, tzv. Magneticky mäkké materiály, ktorým hovoríme, že sú to feromagnetika alebo ferimagnetika, tak sú zvyčajne lineárne iba pre malé hodnoty magnetického poľa, teda prúdu. Pri vyšších hodnotách prúdu sa už prejavujú nežiaduce javy, tzv. Nelineárne javy, ako je skin efekt, hysterézne rôzne efekty, tak tie už súvisia s fyzikálnym pozadím magnetovania týchto materiálov. Takže toľko. No a tu máte rôzne spôsoby navinutia tých cievok. No a ešte tu máme zložitejšie obvodové prvky, dvojpol, štvorpol. Tak pokiaľ máme dvojpol, tak máme iba napájanie z jednej strany. Štvorpol máme napájanie z dvoch strán. V podstate štvorpóly, tak opäť je to problematika, s ktorou sa vy nestretnete. Stretnú sa s touto problematikou iba študenti v študijnom programe elektrotechnika. V podstate aktívny štvorpol je taký štvorpol, ktorý obsahuje aspoň jeden aktívny prvok, pasívny, ktorý neobsahuje žiaden aktívny prvok. Áno, aktívne prvky vieme, že sú to napájacie zdroje. No, alebo štvorpol môžete mať napájaný z jednej strany na vstupe a na výstupe môžete mať na stav na prázdno napríklad, tam pripojíte nebude tam aktívny prvok, alebo môžete tam urobiť stav na krátko, alebo stav na prázdno, to znamená, alebo tam niečo pripojíte. Takže, alebo môžete mať tam aj na druhej strane výstupu môžete mať napájanie z dvoch strán, čiže budú dva aktívne prvky.
Kdežto pri dvojpole môžete robiť napájanie len z jednej strany. A ak chcete, aby bol obvod funkčný, tak ho z tej jednej strany musíte napájať. Kdežto štvorpol bude funkčný, ak ho budete napájať iba z jednej strany. Áno. Ako ho napájate z dvoch strán, tak potom už dochádza ovplyvňovaniu jedného aj druhého zdroja v danom obvode. No, takže to je pre dnešok všetko. Pevne verím, že na budúci týždeň sa stretnete s pánom profesorom už. Takže so mnou sa stretnete až o 2 týždne, kde budeme už riešiť vysvetľovať si samotné riešenie elektrických obvodov. Ďakujem pekne za pozornosť. Dovidenia.